Ak pôjdete na Okinawu, na toto miesto musíte prísť. Dobré ránko. Ja si idem dať raňajky, umiem si zuby, pokúcham sa trošku výhľadom a potom sa presunieme do jedného z najväčších akvárií na svete. Ale keďže mám 5 hodín spánku za sebou, tak si ideme dať Starbucks. A ide sa tam vysrať, lebo strašne mi treba srať. Can I get the espresso? Thank you so much. Yeah, thank you so much. Takže máme tu espresso a pozrite sa, čo mám pred sebou. Krásny výhľadík. Ale keďže je tento komplex veľmi veľký, tak tu majú aj iné veci. Napríklad ako tropické centrum. Volá sa to Tropical Dream, nie sú tu skoro žiadni turisti a majú tu najväčšiu zbierku orchideí v Japonsku. Je to tu úplne úžasné, takže ak máte radi kvietky, rastliny, chrobákov, navštívte Tropical Dream a myslím si, že v celej tejto oblasti je najkrajší výhľad. Z tejto 36 metrovej veže je 360 stupňová panoráma a prekvapivo som tam nestretol skoro žiadneho človeka. Je krásne vidieť takú diverzitu rastlín a živočíchov na jednom mieste. Už som tu 3 hodiny, vypotil som podľa mňa tak 5 litrov vody, ale úplne super vec na Japonsku, všade máte tieto automaty na vodu. Idem si kúpiť Aquarius, lebo za chvíľku budem dehydrovaný a zomriem. Nakoniec som si nekúpil Aquarius, ale kúpil som si Pantu z Okinavy, iba na Okinave vyrábaná, taká special edition, tak to idem košnúť. Je to dosť osviežujúce, citrusová, osviežujúca, neviem, možno to bude taká limetka alebo niečo takého. Ale je to dobré, Thumbs up Okinawa. A pred sebou mám ešte takú budovu, tam je klima s pekným výhľadom na záhradku a idem si prečítať pár stránok z Memento Mori, lebo musím plniť výzvy. Najkrajšia myšlienka, čo sa mi dnes páčila v knižke Memento Mori, bola o tom, že smrť síce prichádza postupne, ale práve v tých posledných chvíľach robíme tie najdôležitejšie rozhodnutia. A myšlienka bola o tom, aby sme sa naučili žiť tak, aby sme na konci vedeli zomrieť. Ja mám nejakú predstavu, čo pod tým autor myslel, ale myslím si, že bude super, keď tú predstavu nechám na vás. A pre tých, čo neviete, tak Ilka mi dala výzvu, aby som si prečítal knižku po japonsky, tak čítam knižku o Memento Mori. Išiel som pozrieť aj do tradičnej okinavskej dediny, kde sme si zahrali na tradičnom okinavskom nástroji shanshin. Shanshin Okinawa Melody. Sugoi. A sú tu aj nejaké bubny. Sice vôbec nie som hudobník, ale niečo skúsim. Je to zábava. Strašne sa tu hrmí, ale problém je, že ak bude búrka, tak sa zruší ten event, na ktorý plánujem ísť. Snáď to prehrmí. Zastavil som sa ešte v múzeum a toto je asi loďka z Okinavy a vyzerá úplne nádherne. Toto múzeum ukazuje, ako ľudia v Pacifiku kedysi preplávali tisícky kilometrov len pomocou hviezd, vetra a vln. Nájdete tu staré tradičné lode v skutočnej veľkosti, odevy, masky a zbrane, ktoré používali ľudia z Okinavy.